dnešnom bostonskom maratóne pobeží viac ako 27 tisíc bežcov. Bombový útok v Bostone mu vzal všetko. Došlo k explózii a ty si prišiel o nohy. No. Jake Gyllenhaal ako symbol nádeje. Chcem sa postaviť a vidieť zase svet z väčšej výšky. V kinopremiére podľa skutočného príbehu Silnejší 6. októbra na Jojke.